Čože? Zuzka hovorila, že nie v showbiznise, čo tu teda robí, takže pokojne môžem povedať takú parafrázu, že sa tu zjavili jak na Borovej táčky. To poznáte? Jasné, však ja som super. Trnavčan rodený, no tak to ako vím, vy ale... nie ste rodený Trnavčan. Aj Borovu poznáte? Čavarovcov a Matovičovcov, jasné, ale nie vás. Borovu, áno. Moja mamina aj figu tam pestuje, takže tam je originál figa Borova, keď budete chceť raz vidieť, ako to vyzerá, tak príďte na Borovu a tam budete mať originál. Dostanete figu to Borovu. Čiže ja teraz nemôžem mimo región vykázať. Lebo tak nám to nariadili, že sa nemôžeme až tak veľmi hýbať. Pán Matovič, nechcem sa baviť o politike, skôr o tom, čo ľudia o vás nevedia. A keďže ja som Trnavčan a pomerne veľa toho o vás viem, tak budem z vás vyťahovať. Dobre? Môžem? Klebety? Ale môžem ešte predtým ja niečo povedať? No dajte. Keď sa pýtali, že či to je showbiznis, pozerám, že v podstate asi áno. Jasné, že je. Keď si hovorili, že či to je umenie, rozmýšľam, že či je to taká zvláštna forma umenia. Tak ste teraz na obraze viac ako my všetci dokopy. No dnes je umenie byť premiérom, poviem vám teda. A potom, či to je veda výskum, pozerám, že však vlastne pri tej korone tiež je to také nejaké zvláštne, že teda aj trošku veda výskum, ale tak asi do každého trošku kafrem. No nenastúpili ste do úplne ideálne prostredia toho vládneho, ale máte čas aj tak trošku zasrandovať, lebo viem, že vy ste veselý človek, že vy tak ste ináč by to naozaj nebol. Vtipný človek, že či vás to neopustilo? Priznám sa, že takáto relácia, ako je tá vaša, tak ma dostane vždycky úplne, keď som dole zrazený, tak potom ma to dostane zase hore a zistím, že ten život je trošku o inom. A v tomto je tá obrovská vaša pridaná hodnota, si myslím, lebo treba ľuďom dať nádej, že naozaj, že život neskončil, život bude a život si jednoducho znova cestu nájde a tým smiechom ho tak predierate dopredu. Takže ďakujem vám veľmi pekne, že to robíte všetci, čo ste a tu. Super. My sme radi, že to vôbec môžeme robiť aj tak. To teda, koľko to situácia dovolí. Sledujete niekedy inkognito alebo sledovali ste? Keď ste mali viac času? Sledujem vždy naozaj, keď mi čas vyjde a vždy rozmýšľam nad tým, či dopredu viete o tom hostovi, alebo neviete, či to na nás tak dokonale hráte, alebo nehráte. Teraz ste videli tú reakciu. Teraz priznám sa, že na začiatku, keď ste tam boli takí skovaní, tak ja som vás išiel tak odzadu skontrolovať, že či tie masky, že či cez ne vidíte, nevidíte. Tak som tam pozadu tak trošku vás bola šaškoval. Bola kontrola veľká. Vy ste... Aj rožky som vás spravil. No áno. Ale to vy uvidíte až na ďakujem pekne. To sa tešíme. No, aspoň na mňa zasa diváci nezabudnú. Náš premiér, málo kto to vie, je výborný v kuchyni. Aha. Hej, ale vy nie ste úplne dokonali vo všetkých jedlách, ale v niektorých špecificky. Vy ste čo s mojou manželkou niečo hovorili? Tak ale, naučania, vy to... ako rýchlo dokážete nakrájať slíže? Môj tatino robil veľmi dobré slíže, tak akože aj ja ich nakrájam, ale zatiaľ tak, ako aby som si neodkrájal prsty. Lebo počul som, hovoria také, že ste v tom naozaj veľmi dobrí. Ale iné chcem. Ja som Trnavčan, vy ste Trnavčan. Založme stranu. Ľudia. Vy ste obyčajný človek, ja nie teda. Ale vy vyprávate, vy to aj vyprávate. Ja všetko vyprávam. Lebo tak, ľudia vás doteraz vôbec neočuli vyprávať. Že keby... No však môžeme tu všetko normálne slušným jazykom vyprávať, však jak nám to narostlo, nech sa naučia slušne vyprávať aj ostatní. Nech sa páči, ja poviem sa, tak bude dobre. Poviem sa, dobre, Marice. Pozor, toto je druhé pojítko, to je všeobecne známa vec, že ste ženatí, ale manželka je východňarka. Presne tak. Toto viem. Ako... Prosím vás, prebieha taká, že svadba na východe, však vy ste sa tam museli, normálne, že vás museli úplne zlikvidovať. A kto si to má pamätať toto? To malo týždeň. Takto, no, moja ženička stále sa snaží, akože ona, sme veriaci, ale tak akože pokušiteľsky stále rozmýšľa, že či by sa nedalo nejako spochybniť to naše manželstvo, lebo ja som sa ako trošku tak, ako za tých starých časov, som sa lúčil so slobodou v podstate noc pred svadbou, takže viete asi, ako to dopadlo. A stále spochybňuje to, že vlastne nefúkal som počas toho obradu, že či to vlastne platné je alebo nie je. No ale potom jej kňaz povedal, keď sa tak zo srandy niekedy pýtala, že tým, že sme následne mali deti, takže vlastne sme, aj keby že na začiatku to nebolo platné, už sme potom ukázali tú dobrú vôľu a tým pádom už sa ma nejako nezbaví. A potom sa pokúša zase s maminou, keď sa stretneme, tak keď sme dostali ako svadobný dar, tak také hrnce, a že 25-ročná záruka na hrnce, tak hovorí, že mamina, že však na hrnce, čo ste nám dali, máme 25-ročnú záruku a ja jeho mám iba 20 rokov, nemohla by som ho vrátiť. A mamina tiež nejako nemá pochopenie, takže stále som pri manželke. Povedz mi, ale sú teraz také obdobie, alebo pravdepodobne myslím si, že asi ste doma oveľa menej, ako to bolo pred voľbami. Teraz vás nemá chuť vrátiť. Na čo mi je?
No, ja si myslím, že aj možno niekedy to tak napadne, ale ja mám veľmi dobrú žienku a mali sme v lete 20. výročie, tak som jej také prekvapko na východe urobil. Akurát v ten deň, aj v tú hodinu som ju vlastne zobral na východ, aj do toho kostola a s tým, že sme tam boli sami a myslela si, že tam aj zostaneme sami a nakoniec sme tam sami nedošli a zrazu sa otvorili jedny dvere, druhé dvere, aj zo zakristie, aj odzadu, prišli aj z rodiny, aj pán kňaz tam prišiel a taký malý obrad sme si urobili, tak aj slzy boli, aj dobre bol. Vládko, ty vysoko rúbeš. Čo ten vyňúral? Kde chodíš? Čo ešte, keď mu poviem, že v Žiline nechal svadobnú kyticu v župe, sa zdá, to on ma lustroval, hej. On vie všetko. On ja sa v Žiline prebral, že jojo, boli sme už, jojo, vyskupiť, že boli sme už v Trenčine, on, že sme v Žiline. Že prosím ti, tak vráť sa do Trenčina, tam objednanú kytičku. Tak my sme museli vrátiť do Trenčina. A tam som sa si objednal kytičku, že aby nebola v takom tom, neviem, prezervatíve, neviem, čo to je, také v tej umelej hmote na spodku, také urezané tie stupky, strašne sa mi to nepáčilo, mi sa nič umele nepáči. Objednal som si, aby to boli prirodzené stupky. Prídeme tam a v tej hovadine to bolo nastrčené. A hovorím, že ale ja som si takú neobjednal. Tak oni mi to museli prerábať asi hodinku ďalšiu. Asi som zaplatil za dve, predpokladám, na konci, keď som si tak uvedomil tú sumu, ale teda jednoducho chcel som prirodzenú kytičku. To neviem, to už mi Jojo nepovedal. Priznám no už sa. Ja viem, že to jediné od neho mohlo byť. To, čo mi je veľmi sympatické, ale to je to, čo viem, to, čo som nezisťoval, že ste pomerne dobrý v angličtine. To si nemyslím, že úplne dobré, ale ja si myslím zase, že sa to vo mne rozbehne. A teraz, keď som vlastne už mal za sebou taký druhý, že video summit s lídrami Európskeho spoločenstva, oni si všetci týkajú. Takže vlastne pre mňa to bolo také, ja som im chcel hovoriť, že pani Merkelová, ona že nie, ja som Angela. A Andrej Babiš, ja som Andrej. Tak také trošku zvláštne, tak keď poviete Angele, Angela, to je akože, dobre, vám to celkom padne, ale Emanuelovi, že je Emanuel. Ale to akože tú angličtinu prvýkrát som išiel, že som mal v podstate napísané. Oni tam na ministerstve zahraničných vecí sa asi báli, že čo tam porozprávam, tak mi napísali všetko, čo mám povedať. Tak viac menej som išiel podľa toho, hoci som si tam podával nejaké vsúky svoje. A teraz som už išiel dosť taký freestyle, že teda, že už som aj bez toho čítania, niečo som sa držal, ale som sa snažil povedať svoje. A na konci ma pochválil, len som zase rozmýšľal, že keďže sú to diplomati na ministerstve zahraničných vecí, že či to nebolo také diplomatické z ich strany, že ani si to nemysleli, ale pochválili ma, ale tak dúfam, že to aj naozaj stalo. A tak to už si na vás zvykajú, hej, že ako je nový premiér, že prichádza ja. Nová tvár. Asi ja, až na konci som mal také, že jak som skončil, ja som tam vlastne dal jeden návrh a potom rozmýšľam, že však železo sa má kuť, kým je horúce. Uh-huh. Tak teraz iba tak si tam ťukám do mobilu a tí zamestnanci z ministerstva zahraničných vecí a je teda štátny tajomník, všetci pozerali, čo komu píšem. Martin sa mi pýta, že čo robíš? Hovorím, že Macronovi píšem SMS-ku. Neblázni, prosím ťa. A hovorím, že a čo, prečo? To sa tak nerobí, vieš, že to... Ale že čo sa nerobí? Však teraz som povedal niečo všetkým a potrebujem to s ním vybaviť, ne? Tak som mu napísal a oni pozerali potom na tú obrazovku, že... Číta mobil, niečo odpisuje a za chvíľku píp. No odpísal, vybavené, máš sa mu ozvať, ty sa máš ozvať štátnemu tajomníkovi a dohodnete to. Oni že hops, to budú asi iné moresy, takže možno nejdem podľa toho protokolu, ale tak snažím sa tak normálneho života tam doniesť nejaké moresy a myslím si, že tak sa to skore vybaví. Už to nestačí dať iba na Facebook. Macron tam... Macron moc ne... Môj Facebook asi nečíta. Zatiaľ. Škoda. Zatiaľ. Človek bude byť medzi priateľmi. No. Same známe mená. Vy ste veľakrát pred voľbami používali také spojenie, že nebojte sa, dobre bude. Skoro to až ľudovelo. Veríme tomu stále, že dobre bude aj. Minulý týždeň mi prišlo taký milý darček z Košic. Nejakí chalani mi poslali také tričko, že hashtag a dobre bude. Tak som si znova spomenul na to, že naozaj treba sa pozerať skorej na tie svetlé zajtrajšky a že dúfať, že za každým mráčkom naozaj to slnko svieti. A naozaj verím, že dobojujeme to. Sice tie dôsledky budú ťažké ešte a budeme to dlho znášať, ale dobre bude. A ináč teraz, keď vás tak pozerám, že vlastne vy ste teraz taký trošku inkognito. Všetci. Dozaj, trošku skrytý. Ešte, že tie oči vás prezrádzajú. Červeno-čierny, jak trnavský fotbalist. No, ja sa musím pochváliť. Mňa už trikrát nechceli pustiť ráno do obchodu. Chápete? Ako chápete? To je problém. Tak som si vyšla ja a pustili nás. Jaj. Že keby ste sa aj vy niečo chceli dozvedieť a opýtať... Ja mám taký šok. Ja som fakt šok. My máme trému teraz. Trošku v šoku, ale v takom príjemnom, lebo naozaj sme veľmi radi, že ste si našli čas, lebo ten váš čas je pravdepodobne dosť nabitý. A nájsť si ho na inkognito, tak to sme takí poctení. Tak viete, no, akože to je také, že trošku vypnúť. Asi sa nemôže ísť od rana do večera
a treba takúto pauzu, takže ste teraz momentálne, myslím, že pre celé Slovensko taký trošku liečik pre dušu. Tak si to zachovajte, ľudí liečte, keď ich tá korona chce mordovať a verím, že ten váš liek zaberie a vyhráte. Tak to hádam, áno, ešte mi napadla jedna otázka. Aj si zaspievať aj niekedy? Ale jasne, že áno. Fakt. Mm-hmm. Nebudeme teraz spievať, len na tak zaujíma, že ako by ste si. No to viete, to najlepšie sa spieva vtedy, keď máte takých poslucháčov, ktorí vám nemôžu utiecť. Čiže ideme z východu, šoferujem a začnem spievať pre rodinu. A oni by možno aj vystúpili, ale nemôžu. Tak akože tak vtedy si zaspievam. No. Z Marianov by ste si mohli. Dámy a páni, teraz vystúpi. Že čo? Ja pevne verím, že počúvate dobrú hudbu z rádia, ale nech zniete aj vy dobre. To je dôležité. Nech tá hudba, ktorú robíte pre nás, bude tiež pekná. Pevne vám veríme. Ďakujem pekne. Ďakujeme, že ste prišli. Ďakujem, že ste ma tu strpeli. Hlavne sme šťastí, že sme vás uhádli, lebo to by bola iný Neuhádnúci premiéra, to už, hej. No ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli, že ste nám vliali optimizmus, že ste nás potešili vašou prítomnosťou. Tak držíme palce, pozdravujte všetkých a nech sa vám darí. Ďakujem veľmi pekne a čím skôr, prepáčte, čím skôr vám prajem plné divadlá, vašich teda divákov, ktorí prídu a ktorí nebudú musieť sedieť 5 metrov jeden od druhého a aby ste tam zažívali tie potlesky, že aj tu pozerám, že vlastne máte také prázdnejšie hľadisko. Mm-hmm. Takže čím skôr nech je to za nami, za všetkými. Tak ďakujem veľmi pekne. Pán Igor Matovič, premiér slovenskej vlády, ďakujeme veľmi pekne. Ešte si posaďte na chvíľočku. A kým sa takto spoločne pozdravíme divákom a poďakujeme za to, že aj dnes nás sledovali, verím, že veľká dávka optimizmu prišla z vašej strany a verím, že s ňou budete narábať tak, ako uznáte za vhodné. Všetko dobré, krásny večer. Poďte tu. Môžem tu s vami? Áno, áno, áno. Vy s vami chcete mať fotku, teraz to je... Až tak, dokonca. Tak toto je... Nie, nemusíte. Premiér je na kolenách. Poď sem, prosím, poďte, teta. Ja hovorím mi teta v showbiznise. Dobre, mami. Hovor mi sexy seniorka. Teraz jednu takto postojačku. Poďte tu do strany. Obklopený dámami. Poďte do prostred. Tak to je tak, šéf, to je v strede, my sme tak za vami. Môžeme sa vás dotýkať? No. Zdení. Už tu stal Hamšik, teraz stojí premiér, teraz konečne. Už tu začínam, že stávať moja grády.